Čaute, to už zvonilo druhý raz? V pohode, ešte len prvý. A čo máme prvú hodinu? Len dúfam, že nie dejepis. Dejepis, jasné, že dejepis. Tak to je koniec. To už nemám vôbec žiadnu šancu stihnúť. Zase to bude za 5. Pohoda, o čo ide? Čo nemáš šancu stihnúť? No predsa projekt. Na dejepis mám mať hotový projekt. No a? No a vy si myslíte, že ho mám hotový? O čo má byť ten tvoj projekt? Ako sa volá? No volá sa Historický vplyv cirkevnej základnej školy svätého Michala na rýchlosť letu vrabca domového. Ti preskočilo? Hej, preskočilo. Teda preskočila som tu, do nesprávneho riadku. Správne to znie takto. Historický vplyv cirkevnej základnej školy svätého Michala na pozitívny vývoj obyvateľov Michalovského regiónu. A čo už máš hotové? No len úvod. No tak spusti. Cirkevná základná škola svätého Michala otvorila svoje brány pre žiakov prvý raz v septembri roku 1990. A ďalej? A ďalej už nič. No, to si sa teda nepretrhla. A to chce stihnúť do začiatku hodiny? V pohode, to sa stíha. Za 5 minút. No a 5 minút je relatívne veľa, povedal Einstein. No a o čom má byť ten tvoj projekt? Nejaké akcie, udalosti, dátumy, alebo čo tam dáš? Akcie, udalosti. No ani nie tak dátumy, skôr o význame, o atmosfére, o podstate školy. No, neviem, či existuje niekto, kto by si na začiatky školy pamätal. A možno si predsa ešte len niekto niečo pamätá. Ha, toto je naša chvíľa. Máme niečo, čo nám teraz pomôže. Čo to je? Ako nám to môže pomôcť? No, to budete čumieť. Toto je totiž zázračná vecička, vážení spolužiaci. A táto vecička nám dodá presne to, čo potrebujeme. Sledujte. V tom čase som ja pracoval na Kresťanskom demokratickom hnutí Michalovcia, okresné koordinačné centrum. Robil som tam pre Kresťansko-demokratickú mládež Slovenska. No a jedného pekného dňa prišla pani Dudášová aj s manželom, zaklopali na dvere, že by radi založili klub kresťanských pedagógov, čo sa potom vlastne aj stalo. Myslím, že toto bolo v roku 1991. A vlastne hlavnou úlohou tohto klubu bola príprava a zorganizovanie cirkevnej školy v Michalovciach. Z našej strany to bola taká myšlienka, lepšie povedané z manželovej. On bol ten hlavný ťahúň, ktorý povedal, čo keby sme sa na to dali. Poslanec v Slovenskej národnej rade, pán Ondrej Hajduk, ten bol tomu veľmi naklonený. Povedal áno, skúsme, bol tomu naklonený aj pán dekan, vtedajší Duda. A mladý s entuziasmom pán kaplan Jeleň. Sme sa modlili ruženec za zdarné založenie cirkevnej školy. Ja mám taký zážitok zdravotný z tohto obdobia. Práve to kľačanie na betóne na dlážbe kostola, ešte neboli tak koberce, jak sú teraz, tak som vlastne ochorela na koleno. A po spustení cirkevnej školy, o rok na to som musela chodiť na injekcie, lebo som mala také boľavé kolena a odvtedy mám problém s kolenami, nemôžem kľačať. No a potom už sa začali tie také prvé, ja by som to nazvala v úvodzovkách naťahovačky. Ja to vnímam, to je môj názor, taký jak strach o to, že čo si nám tu nové vznikne, hej? Že čo, nejaká alternatíva a čo keď a čo to bude a jak to bude. A vlastne s tým sme sa stretávali od samého začiatku. Si predstavte teraz, že v takom kolektíve, kde dovtedy som bola taká, čo mi povedali, to som spravila. To proste, to je v mojej povahe. Že keď mi kto si dá nejakú úlohu, tak to urobím. Hej? Tak som robila všeličo možné. Nikto mi nevidel do môjho vnútra. A paradoxom je, a to mi potom niekoľkokrát aj
niektorí prajníci vyčítali, že no tak spustila si svetonázorovú triedu prvú v okrese a zrazu ideš do cirkevnej školy a spúšťaš cirkevnú školu. Hej. Keď si spomeniem teraz po tých rokoch na to, že jak som vystúpila na pedagogickej rade na svojej vlastnej škole za to, že treba založiť cirkevnú školu a že proste ja som za a sa v tom angažujem a teraz sa mi ťažko dýcha. Začínali tie prvé stretnutia a mali sme tu stretnutie na stavoprojekte, tu v susedstve, s otcom biskupom, terajším arcibiskupom Boberom, proste zástupcovia školskej správy a ja týždeň po operácii. Vzhľadom na moju telesnú schránku a váhu, tak samozrejme, že po tej operácii to nebolo také ľahké, tak sme riešili, jak sa dostať tam, tak som sa oviazala ručníkom. Sedemnásteho júla prvýkrát udreli s kladivom. To bolo pozerať na to, pre normálneho človeka bolo také nenormálne. Nedá sa to ináč vyjadriť, pretože krásne všetko, vyčistené, lesklé, prvýkrát udreli kde je teraz, aspoň predpokladám, že je tam zborovňa, kde aj bola. Ešte bolo badať u učiteľov predsa len ten taký strach, hej? Že väčšinou sa nám tam hlásili inžinieri s takým, buď s technickým zameraním, alebo aj, mali sme tam aj prírodné vedy, ale aj vedecký smer, ale učiteľov u nás bolo veľmi málo. Ja som sa pohyboval medzi takými dvoma predstavami o tom, čo to vlastne cirkevná škola je. Na jednej strane bola predstava vtedajšieho direktora u Salesianov, Don Jozef Šebo, Jožinko, ktorý tvrdil, že cirkevná základná škola musí byť elitná škola. Druhá bola taká skôr duchovnejšia. Spomínam si na takú vlastne epizódku, už počas fungovania prišiel za mnou jeden piatak, ktorý mi hovoril, že prišiel na túto školu s tým, že vlastne pri škole budú existovať stredka, chlapčenské, dievčenské a že kde sú. No a na moje veľké prekvapenie potom vlastne pani Dudášová, akožto budúca riaditeľka, mi oznámila, že ja jej mám robiť zástupcu a keď to nevezmem, tak ona nebude robiť riaditeľku. Ja som do školy nikdy nechodil rád. Nikdy, ani na základnú školu som nechodil rád, ani na strednú, ani na vysokú, takže som si myslel, že bolo by dobré tu mať v Michalovciach takú školu, na ktorú by deti ako tak chceli chodiť, aby nechodili s tým, že ráno majú nevoľnosti a stresy a neviem čo všetko iné. Predtým som vlastne organizoval detské letné tábory kresťanské a preto niektoré aktivity vlastne som prebral, napríklad na Deň detí, alebo aj niektoré ďalšie výlety, keď sme všetky hrady dookola, čo boli, som s deťmi pochodil. Prvý lyžiarsky, ktorý sme zažili, bol v Cígeľke pri Bardejove. Bolo to zaujímavé hlavne tým, že vlastne ten vlek sme mali my sami, aj sami sme si ho púšťali. Stále tam bolo tá poloha, čo som už povedal, že čo tá škola vlastne všetko má súplovať, akú mieru duchovnosti vnáša do svojich aktivít tak, aby to neprehnala a zároveň aby splnila svoju úlohu. Vždy tá váhanie, čo je veľa, čo nie je veľa. Tak práve na tom prvom lyžiarskom sme to robievali tak, že sme robili večer napríklad pre všetkých
účastníkov spoločnú večernú modlitbu, takú na štýl téze, sme pozapálali sviečky, pozasínali svetla, tam, ktorí vedeli spievať, tak sme spievali tie tetácké pesničky a trošku tieto modlitby. Cirkevná škola by teda mala byť taká, na ktorú by deti chodili radi. Aby to bola škola, ktorá je znútra silná, hlavne znútra, nejde o nejakú extra vonkajšiu prezentáciu, ale aby to bola škola, na ktorú chodia jej deti radi na ňu spomínajú a vlastne im niečo do života dá. A teraz, keď občas máme tu možnosť, že niekoho z tých bývalých žiakov stretnem v meste a sa proste prizná ku mne, aj pozdraví, prípadne sa aj pristaví, je to vždy také milé a človeka to poteší, lebo potom mám pocit, že nebolo to zbytočné, že niečo sa podarilo.